nové skryté miesto. Vidíte, ako je nemocnica, tak tam je taký rohček. Ukážem vám. Tuto býva vždy taký rohček, policajná stanica a tam pristala práve helikoptéra, keďže nie sme pri VCR. Tá skrytá miestnosť. Ešte ju ani Jonks neobjavil, čo ho pozerávam. A teraz ju objavilo zase detsko normálne. Tuto vôjdeš, máš nejaký bezdomovecký domček. To je bábik. Čo to je za blbosť? Tu sa pozrieš. Pozriete. Hneď tu je skrytá miestnosť. A je to aj pri tomto. Ale tu. Niektorí sú aj emojikony. Som videla. Ešte keď sa pozrieme tu. Masíka sa práve na mňa napojila. Tak mi sa moc tento chlápek. Hajde. Emojikon. Ni? Moc tu bol taký klaun. Áno, presne tento sa mi nepojil. Moc. To ako si moc podľa. Dobre. Musím ísť do nemocnice sa vyliečiť. Neby normálne detsko. Proste, tu máte emojikon toho. On je aj tu, proste v každých emojikonoch je ten klaun. No. Nechápem to. Segra, už poď. Prečo vonka štartuje auto? No nejaký tam vonka štartuje. Ahoj. Aha, čau. Neviem, prečo musíš byť všade, ale to milá, dobre. Si hnusná mimochodom. Menci skin, ako z minulé Ľudia, napíšte do komentárov, ktorý skin sa vám viac páči. Moči jej. Som zvedavá. Dobre, môžem sa prezrieť do tohto. Je to viac pohodlné. Nie. Poď sedni si. A ty zhni. Sú to nejaké divné párky. Tu sa prezleť, hej? Ja sa nejdem. Ešte počkaj, ešte. My sa ideme pozerať, či to niekto nemá Robuxy. Lebo veľa ľudí má Robuxy, preboha, je to nejaká malá ikonka Kajky. Fuj, je to ešte väčší hnus, jak nejaká špína, fuj. Tu je nejaká helikoptéra, A tu ešte k tomu rebrík. Ešte tam. Ja si požičiam heriku, lebo nemám Robux. Aj. Hotovo, idem za tebou. A ukážeš mi tú skrytú miestnosť, ja som tu vtedy nebola. Kde je tá skrytá, nevieš? Dobre. Vieš, ako je tá nová budova? A nová budova, hej. No. Poď za mnou. Uj. Na vymáhanie. Tuto. Ja na chvíľu budem apkovať. Schválne, že čo so mnou bude robiť. Hovor za mňa. No dobre, takže musela som ukradnúť mobil, lebo ona si musela ísť po niečo. Takže zatiaľ ju budeme niekde strátiť. Akože teraz hráme na jej telefóne. Takže môj telefón na chvíľu hento bude oddychovať. Kúkajte, aj odtiaľ to môže. Tá sestra mi klamala. To je degešková. Nič. Ak si mi zmenil skin, tak ty neviem. Nič som nerobila. To taký týpek dal. Ja ticho, dobre? Nie? Dobre? Tebou si dám family. Dobre. Viete, akože aby sme vedeli, kde sme.
Ale ako, že inakšie to už nebudeme používať. Schválne. Ideme vykladať domy. Jo. Ja nie som bandit. Ale ja vždycky áno. A ak by... Lička, ty o čo sa snažíš? Sekerou ma sekaš, čo sa snažíš? Tak si musím rýchlo. Do komentárov a niektorých z vás si vybereme. Ale sekera ich bude mať na telefóne. Lebo nikoho nemôžu mať iného ako Bacona, to je ako keby môj bratranec, potom Johanka 2, 0. Ty ma ideš sekerou. Johanka 0. No, vidíš, že už ma soruješ, ty potkanica. Natálka 365. Natálka AAA 365. Banka. Banka tam nie. Hej, sorry, vypíšeš, keď si ma ty sekerou sekala, jak najväčší potkan. No vidíš, že už sorry, hej. Budem za tebou štvať. A ty si ma sekala zbytočne, hej. Môžeš. Ale tak nám je jedno. Teraz? Padaj ty hnusná. Ideš ma tu sekerou sekať, no ty počkaj. Takže mám niečo. Ja som okolo napred. Podaš mi. Dík za mami. A takto môžete toto vyskladať. Poď. Vyskladať ďalšie. Skúsime tú novú pizzériu, či sa to dá. Mám bonku. Dúfam, že hej. A mám vám ukázať novú skrytú miestnosť. To ešte oni nevie, poď Segra tu. Počkajte. Musíte si zobrať, ak máte, počkaj, Segra, zoberte ten jumpstick. Áno, aj Bacon sa tam môžete dostať. Ale Segra, poď ešte dole. Už som tu hore, poď sa pozrieť. Počkaj. Som nejaká divná telka. Chcem len im ukázať, ako sa to môže. A proste zoberte si jumpstick. Iba ten, kto má VIP. No normálne tam... Ukážem vám jednu vec, že prečo nemusíte mať vy. A tam robí. Pridám teď hodiny. Rovno, keď už som tu. Ja? Áno. Dobre, no. Vy nemusíte mať VIP. Ja mám napríklad za tento. A ja ho nemám. Lebo ja... Viete čo, ja som ho mala. Len ja som si musela spraviť nový účet. Presne. Ale za 11. septembra ho už bude mať, lebo vtedy mám narodky 8 rokov. A ona bude mať 26. Kto ja? Hej. Mám 29.7. Aha, hej. Dobre.